Ľadové kráľovstvo je animovaný fenomén z roku 2013, ktorý rozpráva príbeh Anny a Elzy, dvoch sestier, ktoré žijú v kráľovstve Arendelle. Hlavnou témou nie je klasická romantická láska, ale sestierské puto, zodpovednosť a prijatie vlastnej identity. Elza má magickú schopnosť ovládať ľad a sneh, no bojí sa, že by mohla ublížiť ostatným. Anna je naopak odvážna, optimistická a nikdy sa nevzdáva snahy zachrániť svoju sestru. Film je voľne inšpirovanou rozprávkou Snehová kráľovná od Hans Christiana Andersena a v čase uvedenia sa stal najzárobkovejším animovaným filmom na svete. Na prvý pohľad sa Disneyho Frozen môže zdať ako jednoduchý, dobrodružný príbeh, ale keď sa na neho dívame druhý alebo tretí krát, zisťujeme, aké hlboké sú jeho témy. Keď sa pozrieme na jeho symboly a archetypy, ide o výborný príklad toho, ako vzťahy kráľovských postáv ovplyvňujú ich spoločenstvo aj prirodzené prostredie. Film jasne sleduje schému príbehu spásy a sprostredkúva niektoré z najkresťanskejších tém zo všetkých Disneyho filmov. Anna a Elza sú dve hlavné postavy. Hoci majú milujúcich rodičov a v detstve medzi nimi existuje hlboké puto, kráľovská rodina sa časom rozpadá. Elza nešťastnou náhodou ublíži Anne svojimi magickými ľadovými schopnosťami a je varovaná, že by mohli byť v budúcnosti nebezpečné. Rodičia sa preto rozhodnú sestry od seba oddeliť a skryť ich pred zvyškom kráľovstva, kým sa Elza nenaučí svoje schopnosti ovládať. Predčasná smrť kráľa a kráľovnej zanecháva sestry aj celé kráľovstvo bez vedenia. Ostávajú tak zraniteľné voči tým, ktorí by to chceli zneužiť. Keď sa ich vzťah ešte viac naruší hádkou, Elza stratí kontrolu nad svojou mágiou a spôsobí, že na kráľovstvo doľahne neobvyklá zima. Obe sestry musia uzdraviť svoj vzťah, aby sa v ich domove mohol obnoviť prirodzený kolobeh ročných období. Tu je niekoľko tém, ktoré sú prítomné v tomto diele a ktoré majú kresťanský podtón alebo nádych, alebo ktoré odhalujú biblický svetonázor a pokresťančujú predstavivosť. Poprvé, nevinnosť a izolácia. Elzine ľadové schopnosti môžu symbolizovať mnoho vecí, tak tu je napríklad jedna. Slobodná vôľa človeka a jeho sklon k hriechu, či už skutočnému, alebo len domnelému. Elzine schopnosti sú spočiatku zdrojom radosti, no už v rannom veku sa učí, že ak s nimi nebude opatrná, môžu ublížiť tým, ktorých miluje. Odvtedy sa na svoje schopnosti a následne aj na seba samú pozerá so strachom a hanbou a zúfalou túžbou po kontrole. Elza a jej rodičia sa domnievajú, že najlepší spôsob, ako zabrániť ubližovaniu druhým, je izolovať ju a potláčať jej schopnosti. To sa podobá vstupu hriechu do sveta. Keď Adam a Eva jedli zo stromu poznania dobra a zla, uvedomili si svoju schopnosť konať zlo. Na túto stratu nevinnosti reagovali tým, že sa zahalili a skrývali sa pred Bohom. Elza reaguje nosením rukavíc a skrývaním sa pred všetkými, dokonca aj pred tými, ktorých miluje najviac. Ak je Elzina snaha o seba ovládanie podobná ľudskému zápasu proti hriechu, jej odlúčenie pripomína snahu vyhýbať sa každej príležitosti griechu. To môže byť v niektorých situáciách vhodné, napríklad pri prekonávaní závislosti alebo zlého návyku. No izolácia neposilňuje svedomie. Ctnostný život sa najlepšie rozvíja vo vzťahoch s inými, ktorí sa usilujú o ten istý cieľ. Práve preto existujú podporné skupiny pre ľudí bojujúcich so závislosťami, lebo poskytujú povzbudenie a zodpovednosť. Elzine schopnosti sú však tajomstvom, ktoré si myslí, že musí niesť sama. To vytvára kolobeh strachu a hanby, ktorý sa s rastúcou silou jej schopností len zhoršuje. Biblický princíp je veľmi podobný. Hriech je rád o samote. Človeka, ktorý hriechom trpí, prirodzene nabáda na izolovanie sa od okolia. To je dôvod, prečo potrebujeme cirkev. Nie pre chodenie do budovy a prispievanie do kostolnej pokladničky, ale preto, lebo potrebujeme jeden druhého. Pretože nie je dobré, aby bol človek sám. Pretože zraniteľným sa stávam najmä vtedy, keď som sám. Elzina izolovanosť nám pripomína, že so svojím démonom musím bojovať, že mu musím čeliť a nie ho ignorovať a tváriť sa, že tu nie je. Po druhé, zosobnená láska.
Olaf je snehuliak, ktorého Elza a Anna postavili v detstve a ktorý neskôr ožije. Olaf nie je iba roztomilým vedľajším hrdinom poskytujúcim komickú úľavu. Je tiež symbolom lásky sestier k sebe navzájom. Medzi týmito troma postavami existuje trojičná dynamika. Láska sestier je tvorivá a napokon nadobudne vlastný život v podobe samostatnej bytosti. Toto pripomína Svätého Ducha, ktorý vychádza z lásky medzi otcom a synom. Olaf neskôr sprevádza Annu na jej ceste za Elzou a k zmiereniu s ňou. Podobne ako Svätý Duch sprevádzal Krista počas jeho pozemského pôsobenia. Najviac to cítiť pri piesni Do you want to build a snowman? Chceš si postaviť snehuliaka? Ktorú spieva Anna Elze a odhaluje Anninu vytrvalosť v túžbe po vzťahu so sestrou. Napriek opakovanému ignorovaniu a odmietaniu Anna stále klope na dvere svojej sestry. Podobne ako Ježiš, ktorý v knihe Zjavenie stojí pri dverách a klope. Keď sa Anna pýta Elzy, či si chce postaviť snehuliaka, v skutočnosti sa pýta, chceš mať so mnou vzťah? Chceš spolupracovať? Chceš vytvoriť niečo krásne a plné života? Keď je Anna na úplnom dne a zomiera, Olaf odhaluje pravý význam lásky. Dať potreby niekoho iného pred svoje vlastné. To je veľmi blízke definícii Tomáša Akvinského, ktorú tu spomíname už niekoľkýkrát, že láska to je túžba po dobre druhému a záväzok k nemu. A presne túto lekciu sa Anna počas filmu učí a žije ju. Akvinsky povedal, že existujú 3 stupne lásky. Prvý je sebecká láska. Láska k sebe. Vidíme ju hlavne pri deťoch, ktoré sú zamerané na seba a myslia iba na seba. Druhý stupeň je partnerská láska. Ak ty pomôžeš mne, ja pomôžem tebe. Ak povysávaš, ja pôjdem nakúpiť. Ak vyčistíš myčku, ja vyvesím prádlo. A potom je tu tretí stupeň lásky a to je bezpodmienečná láska agape, ktorá sa pýta, čo by som ešte pre teba mohol urobiť. Po tretie vo filme vidíme skutok pravej lásky. Napriek predchádzajúcim odmietnutiam a súčasnému nebezpečenstvu Anna vstupuje do Elzinho ľadového paláca v horách a snaží sa ju presvedčiť, aby sa vrátila domov. Olaf je tam tiež a pripomína im ich detský vzťah. A Anna Elzu uisťuje, že si môžu byť znovu blízke. Pripomína to Boha, ktorý vyzýva Izraelitov, aby si pamätali svoju zmluvu s ním, aj keď sa od neho odvrátili. Elza je však stále prenasledovaná spomienkou na to, že jej sestra bola zranená pre jej nedostatok sebaovládania. Navyše ju zdrví zistenie, že neúmyselne spustila večnú zimu. Jej rastúce emócie aktivujú ľadovú mágiu a Elza nešťastnou náhodou zasiahne Annino srdce ľadom, ktorý ju začne pomaly zmrazovať. Anne povedia, že iba skutok pravej lásky ju môže zachrániť pred úplným zamrznutím. Spočiatku si myslí, že tým skutkom musí byť bosk od Hansa, charizmatického princa, ktorý ju predtým požiadal o ruku. Hans sa však ukáže ako postava podobná diablovi. Je klamárom, zvodcom a žalobcom, ktorý chce zničiť dedičstvo trónu a zmocniť sa kráľovstva. Anna v závere príbehu naplno vstupuje do roli Kristovej postavy. Hans Annu zradí, nechajú zamrznúť a plánuje popraviť Elzu, aby sa stal kráľom. Nájde Elzu a obviní ju zo zabitia sestry, čomu je Elza ochotná uveriť. V tom istom čase Anna vidí Krištofa, zberača ľadu, ktorý ju skutočne má rád a mohol by ju zachrániť. No namiesto hľadania vlastnej záchrany sa Anna postaví medzi Elzu a jej žalobcu. Podobne ako Ježiš zomiera, aby nás zachránil pred diablom. V tomto okamihu Anna podľahne zamrznutému srdcu, smrti, ktorá rozbije Hansov meč a zachráni Elzin život. Táto zdanlivá smrť je však zvrátená samotnou svojou podstatou. Je to skutok pravej lásky. Jediná vec, o ktorej bolo povedané, že dokáže roztopiť zamrznuté srdce. Keď sa Elza pýta Anny, ako sa dokázala takto obetovať, Anna jednoducho odpovie: milujem ťa. S pomocou Anny a Olafa Elza konečne pochopí, že spôsob, ako usmerniť svoje schopnosti, nie je strach a izolácia, ale láska a vzťah. Keď sa otvorí láske, dokáže roztopiť sneh a ľad a vrátiť do Arandel leto. Elzina cesta je o otvorenosti pre lásku. Zatiaľ čo Annina cesta je o učení sa,
Čo láska znamená? Spoločne naplňajú slová z 1. listu Jána 4, verš 18. V láske niet strachu, pretože dokonalá láska vyháňa strach. Tu je 7 ďalších dôležitých tém v tomto filme. Láska, ktorá sa obetuje. Pravá láska sa prejavuje obetou. Anna je ochotná položiť svoj život za Elzu, čím naplní myšlienku, že nik nemá väčšiu lásku ako ten, kto položí svoj život za svojich priateľov, ako povedal Ježiš. Film prevracia rozprávkový stereotyp záchranného bosku a ukazuje, že spasiteľná láska je seba darujúca a nie romantická ilúzia. Láska dáva. A najväčší dar, ktorý môžeme niekomu dať, je dať mu samého seba. To je podstatou kresťanstva, že Boh dal samého seba za nás a tak vykonal najväčšiu obetu. Pretože neexistuje nič viac, čo by Boh mohol dať, ako samého seba. Neexistuje nič väčšie, alebo lepšie, alebo krajšie. Boh zomrel za nás, aby sme my mohli žiť pre Neho. Ďalšia téma je strach versus láska. Elzu ovláda strach. Strach zo samej seba, zo zlyhania, z ublíženia druhým. A tento strach, ako sme hovorili, vedie k izolácii. Lenže podľa kresťanstva v tom 1. liste Jána je napísané, že dokonalá láska vyháňa strach. Film tak jasne ukazuje biblickú pravdu, že strach ochladzuje vzťahy, zatiaľ čo láska ich uzdravuje. Ďalšia téma je hriech a vina a hanba. Elzine schopnosti možno chápať ako symbol ľudskej zranenosti a sklonu k hriechu. Po zranení Anny prichádza vina a hanba a skrývanie sa, podobne ako u Adama a Evy po páde. Izolácia však problém nerieši. Uzdravenie prichádza cez vzťah a odpustenie. Elza verí, že ak sa odstrihne od ľudí, ochráni ich. Výsledkom je však ešte väčšia pohroma. Kresťanský pohľad však zdôrazňuje, že človek je stvorený pre spoločenstvo a duchovný rast, ak ten sa deje vo vzťahoch, nie v samote a strachu. Odpustenie a zmierenie je ďalšia téma. Uzdravenie Arendel prichádza až vtedy, keď sa uzdraví vzťah sestier. Zmierenie medzi Elzou a Annou odráža kresťanskú pravdu, že obnovené vzťahy prinášajú život, že odpustenie má moc obnoviť nielen jednotlivca, ale aj celé spoločenstvo. Vidíme tu rozdiel medzi falošnou a pravou láskou. Postava Hansa predstavuje falošnú lásku, manipuláciu a egoizmus a klamstvo. Naopak Krištof a najmä Anna ukazujú vernú, nezištnú lásku. Film učí rozlišovať lásku, ktorá berie, od lásky, ktorá daruje. Skutočná láska rozumie, že je lepšie dávať ako brať, že láska znamená chcieť dobro druhého. Ďalej tu vidíme, že spása neprichádza zvonku, ale skrze lásku. Anna čaká, že ju zachráni bosk. Namiesto toho sa dozvie, že spása prichádza cez čin lásky, ktorý ona sama vykoná. Z kresťanského pohľadu to pripomína, že Boh koná skrze seba darovanie a že láska má vykupiteľskú moc. Zamrznuté srdce symbolizuje duchovnú smrť a odlúčenie. Láska ho dokáže roztopiť, rovnako ako Božia láska premieňa človeka znútra. Ide o vnútornú premenu, nielen vonkajšiu zmenu správania. Zmena života prichádza obnovením srdca, nie náboženským make-upom. Podľa kresťanskej viery srdce problému je problém srdca. Naše postoje a slova a skutky vychádzajú z nášho srdca. Keď chceme zažiť zmenu, svoje srdce musíme odovzdať Bohu. Elza sa učí, že jej sila nie je nebezpečná, keď je vedená láskou. Kresťanstvo tiež učí, že moc bez lásky ničí, ale láska dáva moci správny smer. Potom tu vidíme tému nádeje a obnovy. Potom, čo sa postaví podajú láske, film končí obnovením vzťahov, obnovením kráľovstva a prirodzeného poriadku sveta. To pripomína kresťanskú nádej, že láska má posledné slovo a Boh dokáže priniesť nový život aj zo zlyhania a bolesti. Vo svete plnom strachu a bolesti a zlyhaní sa často zdá, že posledné slovo majú hriech a smrť a beznádej. Kresťanská viera však stojí na opačnej pravde. Posledné slovo má láska. Boh nezvíťazil nad svetom silou ani pomstou, ale láskou, ktorá sa obetuje. Kristov kríž. Na prvý pohľad znak porážky sa stal miestom víťazstva. Tam, kde sa zdalo, že zlo triumfuje, sa napokon ukázala Božia láska silnejšia než smrť.
Prázdny hrob je dôkazom, že láska nielen trpí, ale aj vstáva z mŕtvych. Láska má posledné slovo aj v našich osobných príbehoch. Nie preto, že by popierala bolesť alebo zlyhanie, ale preto, že ich premieňa. Keď odpúšťame, hoci by bolo jednoduchšie nenávidieť, keď zostávame verní, hoci to bolí, keď sa darujeme, hoci by sme sa mohli chrániť, vtedy sa dejiny spásu píšu na novo aj v našom živote. Kresťanská nádej nehovorí, že temnota neexistuje, ale že nie je konečná. Na konci nebude súd bez milosrdenstva, ale milosrdenstvo, ktoré spravodlivo uzdravuje. Preto môžeme veriť, že aj to, čo je dnes zlomené, môže byť raz obnovené. Láska, ktorá vyšla z Božieho srdca, vstúpila do dejín a zvíťazila nad smrťou, bude mať vždy posledné slovo.